Dobrý deň, ja som dizajner, moje meno je Majo Lukáč, pochádzam z Handlovej. A prišiel som vám porozprávať o archeológii predmetného sveta doby nedávno minulej. Tejto činnosti sa venujem so svojim kolegom, dizajnerom Marošom Šmitom. A túto aktivitu sme nazvali Ostblock, príznačne. K tomu ale, čo to fakticky ten Ostblock je a čo robí a prečo to vlastne robíme, sa dostanem takou miernou obklukou cez svoj osobný príbeh, životný príbeh. Nebojte sa, skrátenú verziu. Patrím ku generácii Husákových detí. To je v podstate terminus technicus. Označuje sa tým generácia ľudí, ktorí sa narodili v 70. rokoch. Typické pre túto generáciu je to, že nás bolo strašne veľa. Občas sa stretnem s takými názormi, že tá generácia bola výnimočná aj kvalitatívne. Čo skôr ja beriem veľmi tak s rezervou. Každopádne bola výnimočná ešte jednou vecou. Táto generácia bola poslednou, ktorá prežila detstvo a mladosť za socializmu. A zároveň bola prvou, ktorá sa musela postaviť na vlastné nohy v úplne novom zriadení, na ktoré nás nikto nepripravoval. Tento zvláštny skok v našom živote, prekonanie tohto kritického bodu, si myslím, že vyvolal v mnohých z nás, vybudoval istú bariéru. Bariéru za tou medzi nami a tou minulosťou. Spôsobuje nám problém mnohým sa obzrieť do minulosti. A ešte ďalšia vec je, že mám pocit, že spôsobil bariéru medzi generáciami. Poprosím vás, dobre si zapamätajte tohto slona, ten ešte dnes zohrá dôležitú úlohu. Tak ako pre všetkých z nás, ten 89. bol naozaj zlomový, pre mňa a mnohých mojich rovesníkov bol zlomový špeciálne. Totiž končili sme základnú školu a bolo treba sa rozhodnúť, čo ďalej. A riadením úplnej náhody sa mi stalo to, ako chlapcovi, ktorý mal predurčenú kariéru gymnazistu a potom možno študenta nejakého technického odboru. Sa mi stalo to, že som stretol kamaráta na ulici, staršieho kamaráta o 2 roky, ktorý si nesol kosť. A keď som pátral po tom, že na čomu to je, som sa dozvedel, že to potrebuje do školy, že oni to v škole kreslia a modelujú. A ešte keď navyše dodal, že aj lebky ľudské tam modelujú a kreslia, okamžite som vedel, že to je niečo, čo je pre mňa škola, kde kreslia lebky. Ja som bol totiž metalista, on bol depešák. Takže vtedy sa ľudia delili podľa toho, akú hudbu počúvajú. V tej chvíli som zažíval pocity ako v Kubrickovej vesmírnej odiseji, keď sa tá opica naučila používať nástroje. Dokonca som počul tú hudbu. Prežil som krásne 4 roky v sladkej nevedomosti Kremnických vrchov. O dizajne som sa zatiaľ veľa toho nenaučil. Po vzore tohto kamaráta, tohto istého človeka, som sa vydal na štúdium dizajnu v Bratislavi, na Vysokú školu výtvarných umení, kde som prišiel o posledné zvyšky svojej romantickej predstavy o tom, že čo to vlastne dizajner je a akú prácu vykonáva. Boli to dravé, ranné 90. roky, kedy konkrétne do našej školy prišli páni z automobiliek ako Volkswagen a Audi a začali nám vysvetľovať, ako sa používajú fixky a ako sa kreslí auto. Totiž moja špecializácia bol transport design. Moja predstava bola taká, že dizajner je niekto, kto je pánom myšlienky od
je zrodenia až po finálnu realizáciu a je neustále v kontakte s tým procesom tvorby nejakého produktu. A tá prax v automobilkách, ako iste mnohí tušíte, je úplne iná. Tam väčšinou ten rádový dizajner ani nevie, na čom pracuje. A jednoducho toto zrejme mojej egocentrickej povahe celkom nevyhovovalo. A svoje kritické názory na dizajnerskú prax som sformuloval v takom veľmi kontroverznom projekte Karosa Turbo. To je rok, myslím, 96. To bol projekt, ktorý pojednával o takom rozpore individuality, masy, uniformnosti, originality. Svoje myšlienky som demonstroval na zdanlivo nemožnom sklbení týchto dvoch protichodných záležitostí. Prístup a prvky typické pre ladičov alebo tunerov automobilov, takých tých naivných, ešte v tých rokoch, že neboli to žiadni profíci, možno si mnohí spomeniete na plesnivce v radiacich pákach a tak ďalej. Čiže tieto princípy som sa snažil sklbiť s niečím, čo je symbolom uniformity a masovosti. Vytunoval som autobus Karosa. Tu môžete vidieť výsledek. A v duchu najlepších tradícií hnutia Urob si sám som vytvoril aj model. Vôbec vás asi neprekvapí, že po tomto projekte som si v škole dal pauzu. A to však, ako sa neskôr ukázalo, nebolo na škodu. Totiž až potom prišla pre mňa osobne tá skutočná škola dizajnu. Mal som šťastie, možno som mal šťastie, možno to tak malo byť. Stretol som sa s istým človekom, na tú dobu veľmi osvieteným, ktorý zavádzal do slovenských zomierajúcich fabrík moderné technológie v zmysle IT. Tá jeho firma bola na poli dealerom softvéru tzv. CAD systémov a na polovicu konštrukčnou kanceláriou. Tento človek využíval moje schopnosti, moje zručnosti v počítačovom modelovaní a zobrazovaní. Prešli sme spolu všetky ešte vtedy existujúce fabriky od Chirany, Tatramat, Kalex až na východ po napríklad Labstroj. Naozaj som videl, ako veci vznikajú, ako funguje technológia, aké má obmedzenia, ako fungujú procesy v takých firmách. A stihol som ešte zažiť väčšinu z tých slovenských bývalých vlajkových lodí priemyselných. Veľmi krátke ukážky toho, že tento človek veľmi rýchlo pochopil, že tým fabrikám, okrem toho, že im chýba to technologické moderné pozadie, že im chýba aj moderný pohľad na tvorbu, na produkovanie ich produktov. A preto sme im začali postupne ponúkať aj štúdie dizajnu. Smutné je, že z toho nikdy nič nebolo. Väčšinou sme sa v tých fabrikách stretli s takými ironickými reakciami. Mnohokrát sa stalo, že keď sme sa vrátili druhýkrát, tá fabrika už neexistovala, alebo mala úplne iného majiteľa. Takže jednoducho, bolo to neúspešné snaženie, až pokiaľ sme neprišli do bývalých krupinských strojární, kde na otázku generálneho riaditeľa, či by sme im vedeli pomôcť tejto šlamastiky, som okamžite odpovedal, že samozrejme áno, vedeli. A navrhol som pre nich úplne nový stroj. Navrhol som im dokonca úplne novú vizuálnu identitu. Dokonca som tej fabrike vymyslel názov. A ten stroj v ďalšom roku získal národnú cenu za dizajn.
Vyrába sa dodnes, je veľmi úspešný, na jeho podvozku sa vyrába napríklad odminovací komplet Božena. Tá fabrika funguje veselo dodnes. A ja si tak trúfnem povedať, že je to z veľkej časti, pretože posluchli dizajnera. Každopádne, bol to môj posledný projekt tohto druhu. Už nikdy viac potom som nezrealizoval žiadny ďalší produkt. Nejdem veľmi analyzovať dôvody, jednoducho je to tak. Po skončení školy, do ktorej som sa vrátil, plný zážitkov a skúseností, po skončení školy som začal pracovať ako každý vtedajší priemyselný dizajner, začal som sa živiť grafickým dizajnom. Toto obdobie trvalo 10 rokov. Priemyselný dizajn, alebo produktový dizajn mi samozrejme veľmi chýbal, pretože je to moja láska tvoriť produkty. Po týchto 10 rokoch prišla nečakaná a veľmi zaujímavá ponuka z Prahy. Zúčastniť sa konkurzu na vznikajúcom ústave priemyselného dizajnu na Fakulte architektúry ČVUT. Tohto konkurzu som sa zúčastnil a uspel som v ňom. Po rokoch som dostal novú chuť tvoriť, žiť, radovať sa. Myslel som si, že som majster sveta. Bohužiaľ, prišiel som aj o romantické predstavy o tom, čo to je život pedagóga. Trvalo to rok, dochádzal som tam dvakrát týždenne a bolo to naozaj neuveriteľné utrpenie. Nie je to vinou tých študentov, jednoducho nebolo to šťastné rozhodnutie. Ale táto skúsenosť mala aj pozitívne stránky. Odhliadnuť od toho, že Fakulta architektúry ČVUT vyzerá výborne v CV-čku, stretol som množstvo zaujímavých ľudí. A takým snáď najdôležitejším človekom bol český dizajner Honza Jaroš, môj rovesník, človek, ktorý sa skutočne živí dizajnom. V Čechách je to podnebie trošku iné. A okrem toho, že sa živí dizajnom, ako som vtedy zistil, živil sa alebo zaoberal sa pre mňa nemysliteľnou činnosťou. Živil sa zbieraním, bol zberateľ dizajnu 20. storočia. A nielen, že ten dizajn zbieral, on raz ročne usporadoval aukciu dizajnu. Mal tam kopec kusov, ktoré som dôverne poznal zo školy a zo štúdia, od Bauhausovskej školy cez známe kubistické kúsky českých legend. Čo bolo pre mňa najšokujúcejšie, mal tam kopec predmetov, ktorými som bol úplne bežne obklopený a nikdy mi ani na rozum neprišlo, že to je niečo cenné alebo zaujímavé, alebo že by som to nazýval dizajnom. A pri mnohých z týchto predmetov bolo uvedené, že je autor neznámy. Pri mnohých boli mená, o ktorých som v živote nepočul. Napriek tomu, že som 12 rokov študoval dizajn. A vtedy som začal tušiť, že s tým vzdelávaním dizajnerským a vôbec pohľadom na vlastnú históriu asi niečo nie je v poriadku. Zhodou okolností v Bratislave v tom čase ožívali opäť po čase aktivity trvajúce už 80 rokov, pokusy o založenie múzea dizajnu alebo akéhosi umelecko-priemyselného múzea, inštitúcie, ktorá by mapovala tú hmotnú kultúru, takú tú populárnu hmotnú kultúru. A zúčastnil som sa na jednej z prednášok v tejto súvislosti, kde prednášal môj trajší kolega Maroš Schmidt, inak môj bývalý spolužiak z Vysokej školy výtvarných umení, prednášal na tému dizajn až každodenný. A opäť som zažil šok, pretože hovoril o predmetoch, ktoré sme bežne používali, poznal ich autorov, on je špecifický v tom, že sa vyžíva v uvádzaní typových čísel produktov,
Mal to všetko dokonale zmapované a ja som skoro nič z toho, o čom hovoril, nepoznal. Hneď potom sme išli spolu na kávu, kde som sa dozvedel, že Maroš zbiera dizajn. Keď som sa ho pýtal, prečo to robí, tak odpovedal jednoducho len tak. Má z toho radosť. Má dobrý pocit, keď sa dotýka tých starých vecí. Má radosť z toho, že niečo, čo je staré 50 rokov, funguje a on to dodnes používa. A nie len to, že tie veci zbieral, on sa naozaj zaujímal o ich históriu, pôvod, o ich autorov. Snažil sa ich vyhľadávať aktívne, stretával sa s nimi, ťahal informácie o tom, ako to bolo a tak ďalej. Tak sa priznal vtedy, že dúfal, že by z toho snáď niekedy niečo mohlo byť, či už výstava, alebo možno aspoň nejaký rozhlasový feature, nejaký príspevok. A ja, plný 10-ročných skúseností z práce grafického dizajnera, som okamžite videl príležitosť a navrhol som mu, že by bolo úžasné vytvoriť takú publikáciu. Publikáciu, ktorá by dokonale zachytila československý dizajn a ukázala ľuďom to, čo sme my sami dizajneri, študenti dizajnu nevedeli. A tak sme sa dohodli, že skúsime aspoň tú jeho zbierku, ktorá nebola veľká, ale bola zaujímavá, že ju skúsime nafotiť. A tak sme sa teda stretli u ňu v ateliéri, naleštil tie predmety, ja som pripravil svetlá, nekonečné pozadie, párkrát sme si to vyskúšali, dohodli sme sa na nejakom štýle, ktorý by bol správny a udržateľný dlhodobo a nafotili sme pár fotiek. Veľmi sa mi to páčilo, bol som spokojný a v kútiku duše som si hovoril, tak pol roka, rok a tieto československé haraburdy pofotíme, bude knižka, budeme slávni, bude to super. Ako strašne som sa mýlil, som sa dozvedel veľmi rýchlo. Tých fotení prebehlo niekoľko a v tej chvíli som vedel úplne presne, ako strašne veľa toho neviem. A minuli sa Marošové produkty a nás to tak pohltilo, že sme boli nútení hľadať alternatívne spôsoby, ako sa dostať k produktom, ako zistiť od nich informácie a tak ďalej. To, čo nasledovalo potom, nabralo veľmi rýchly spád. Veľmi rýchlo sme si uvedomili, že užitočným nástrojom pre nás bude sociálna sieť, ktorá funguje obojsmerne. Nie len, že tam publikujeme naše aktuálne výsledky našej práce, ale zároveň funguje ako komunikačný kanál a veľmi dobrá spätná väzba. Mnoho ľudí nám naozaj upresňuje informácie o našich produktoch, mnoho ľudí sa nám prostredníctvom tej siete ozýva, potom sa s nami stretnú fyzicky, donesú nám predmety, poskytnú nám informácie. Stretávame sa s pamätníkmi, či už s ľuďmi, ktorí zažili tú dobu, alebo s pôvodnými tvorcami. Toto je konkrétne pán Vikrut, dlhodobý dizajner, šéf vývoja podniku Tesla. Podpisuje Marošovi úplne prvý slovenský výrobok, prvý výrobok pôvodnej slovenského vývoja, od návrhu až po výrobu. Je to Tesla Trio, stolové rádio. Toto je trošku zinscenované, ale áno, stane sa nám občas, že sa k predmetom dostávame aj takouto cestou. Snažíme sa nadväzovať kontakty a také družby s oficiálnymi zbierkotvornými inštitúciami. To konkrétne je depozit Mestského múzea v Bratislave, ktoré nám umožní prístup do svojich depozitov, umožní nám dokumentovať. Veľmi dobre sa nám osvedčila spolupráca s novodobými dílermi, predajcami a aukčnými domami. Toto je konkrétne v Prahe, v sídle Na Novo. To je skupina, ktorá tieto predmety zháňa a na novo ich predáva. Zberné dvory sú pre nás doslova zlatou baňou. Konkrétne tu sme zachytení pri šťastnom okamihu, našli sme rádio Tesla Eminent.
No a mojou takou najobľúbenejšou je pravidelná návšteva, piatková návšteva Interu v Bratislave. To je známa burza. Bohužiaľ, niekedy sa nevyhneme aj nákupom raritných predmetov. Niekedy to naozaj nejde inak. Potom, ako sa akýmkoľvek spôsobom dostaneme k predmetu, častokrát sa potrebujeme dostať k dvom, trom exemplárom, aby sme zložili jeden, ktorý je fotiteľný. Po príprave predmetu samozrejme prebehne to finálne čistenie, nasleduje fotenie. No a to je stále len polovica práce. Tá ťažšia polovica je získanie relevantných informácií, naozaj pravdivých informácií o autorovi, roku vzniku, podniku. Ako som spomínal, mnohé tie podniky zanikli dávno, v 90. rokoch. Bohužiaľ, ľudia zomierajú a neexistuje vôbec žiadna publikácia, ktorá by nám o tej dobe, o tomto predmete nášho záujmu niečo povedala. Teraz by som vám ukázal pár predmetov a rád by som vás trošku rozpohyboval. A preto vás prosím o súčinnosť. Veľmi rýchlo vám ukážem 10 predmetov a chcem vás poprosiť, ak niekto z vás ten predmet pozná, niekedy ho videl, alebo ho dokonca vlastní, nech tlieska. A ak niekto vie, kto ten predmet navrhol, pozná dizajnéra, nech tlieska postojačky. Bude to veľmi rýchle. Ideme na to. Takže, ako som si myslel, standing ovation sa nekonalo, ale ten potlesk potešil. Budete musieť ešte chvíľučku vydržať, ešte tu mám pár vecí. Len v súvislosti s tým, že najväčší problém je zháňanie informácií, my sa všemožne snažíme dostať náš projekt do povedomia ľudí, pretože práve ľudia sú najlepším zdrojom tých informácií. Našu činnosť si všimli už aj oficiálne inštitúcie a boli sme napríklad prizvaní Slovenským centrom dizajnu na také podujatie Parter Gallery, kde v Bratislave na Lavrinskej ulici nainštalovali dizajnerské štúdia svoje veci do výkladov. My sme tam nainštalovali v mestskej knižnici takýto vlastný výklad. Veľmi nás potešilo pozvanie nedávno na podujatie SELF, s názvom SELF. Bolo to podujatie, ktorý združuje ľudí, ktorí robia niečo bez toho, aby im niekto musel povedať, že to majú robiť. Išlo o hlavne činnosti zamerané na publikačné činnosti. Pri tejto príležitosti sme mali prednášku s takou analogovou slideshow, že tie predmety sme tam naozaj ukazovali. A zároveň to bolo veľmi dobrou príležitosťou pre vydanie nášho takého prvého publikačného diela. Je to Pexeso, ktoré pozostáva z československých produktov. A toto Pexeso slúži ako forma motivácie a zároveň forma vďaky pre ľudí, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom pomáhajú. Najčastejšie je to tak, že nám prinesú nejaký predmet na to, aby sme ho zdokumentovali. No a úplne na záver musím skonštatovať, že samozrejme ideálna spoločnosť by bola taká, kde by mali dizajneri prácu, pretože to by bolo jasným signálom o tom, že my nie sme len montážnou halou západného Nemecka, alebo teda západnej Európy, ale že naozaj tvoríme a produkujeme.
samozrejme, že ja nie som utopista a preto som vďačný aspoň za to, že sa nám postupne začínajú vrácať isté úseky pamäte, chvála Bohu, pomerne veľké úseky pamäte, a nie len nám, členom Ozbloku, ale s potešením musím skonštatovať, že aj iným, čoho dôkazom je tento slon z Fatry na Pajdla, ktorého som kúpil svojej dcere minulý týždeň. Fatra na Pajdla pri výročí 75. výročí svojho založenia začala tieto krásne hračky znovu vyrábať. A ja im za to ďakujem.